Milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní relácie s názvom Flashbacky. Moje meno je Ivan Petro a som veľmi rád, že aj v dnešnom Gádzom podcaste vám môžeme priniesť kopec povzbudenia a špeciálneho hostia, prosím pekne, ktorým je dneska Michal Irsák. Michal, vítaj. Ďakujem. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do Flashbackov. Priatelia, ja len pripomeniem, že nás môžete sledovať v televízii Noé, môžete nás pozerať na YouTube kanále s názvom Gádzom Daily a samozrejme nás môžete aj počúvať, či už v Rádiu Mária, alebo na Spotify a ďalších skvelých streamovacích platformách. Takže vás povzbudzujeme dopočúvať tento podcast určite do konca. No a ak nám chcete vidieť do tváre, tak samozrejme zostaňte na našom YouTube kanále, pretože ten môžete dokonca aj komentovať. A my budeme veľmi radi, keď ho budete komentovať, takže vás k tomu povzbudzujeme. Priatelia, tak ako je to v každých flashbackoch. Na úvod máme pre nášho hostia takúto misku špeciálnych otázok, ktoré sú hlboké aj plitšie. Sú možno aj na také pobavenie, dalo by sa povedať. Michal, ty už si načahol ruku, ja som to videl na tebe. Prosím ťa, vytiahni si tri za sebou, odpovedaj na ne podľa svojho vlastného uváženia a my sa teda buď pobavíme, alebo nás zoberieš do hlbín svojho srdca otázkou, teda respektíve odpovedou na túto otázočku. Už sa potím. Nevymýšľal som ich ja, to je potrebné povedať, aby potom to nebolo na mňa. Kľudne prečítaj na hlas. Super. Môžeme ísť na to. Ako rád tráviš čas, keď nepracuješ? Asi najviac si oddychnem na rybách. Ja som vášnivý rybár, to wow. Som ti zvolil povedať predtým. Wow. Takže asi tak, veľmi oddychujem pri rybačke. Ako to rybačka? Ako tá rybačka vyzerá? Ideš normálne, že loďku odsunieš od brehu a niekde do stredu jazera? Nie, riadne na brehu, ale väčšinou teraz, niekedy som mal teda rybársky lístok, bol som oficiálne členom teda združenia organizácie rybárskej. Teraz je to skôr také, že idem s otcom na nejaký chovný rybník, on to tam zaplatí všetko, lebo tam je veľa rýb a rýchlo to ide. Jasné. Lebo stane sa mi to asi tak raz ročne teraz momentálne pri mojom vyťažení, že môžem ísť na ryby, ale tam si naozaj oddychne veľmi. Takže. Čiže nie je to taká rybačka, že čakáš pol hodinu alebo hodinu, deň, dva, kým sa tá ryba chytí? Väčšinou nie, na takých rybníkoch to ide. To proste sú také uplatené ryby. Tak oni pustí, sú zaplatené, že aby skákali na ten háčik však. Niečo podobné. Michal, ďakujem ti veľmi pekne. Poď na druhú otázočku. Čo bolo najväčšie dobrodružstvo tvojho života? Wow. Predpokladám, že tých bude mnoho, ale skús vybrať aspoň jedno. Najväčšie dobrodružstvo môjho života? Neviem, či mám nejaké také niečo, čo by ohúrilo moc. Asi tie výjazdy, keď sme chodili, keď som teda pôsobil pri našom generálnom predstavenom a chodili sme po celom svete. A tak jedno z takých, áno, tak teraz som si spomenul jedno, ale nebolo to asi dobrodružstvo, ale bolo také, deň predtým, bol som v Mexiku a mali sme sa vrácať teda uspäť do Európy, no a v noci predtým sme išli teda spáť, všetko bolo OK, ráno vstanem, otvorím svoju kúpeľňu a všade plná zem bola plná švábov, všelijakých tých príšer takých veľkých a nechápal som, kde sa to tam zobralo, no proste bolo to začo strašné, rýchlo som volal pomoc, príďte mi pomoc, takže sme to tam museli čistiť. Týždeň som v tej izbe spal, nič, ani jedna potvorka a poslednú noc, ráno som otvoril, všade boli šváby veľké. Wow. Takže oni tam možno boli, len boli skryté asi pod postelou. Dúfam, že nie. Nebolo to dobrodružstvo, ale teda minimálne zaujímavý zážitok. Vďaka, že si s nami pozdielal aj niečo tohto charakteru. Pod na poslednú tretiu otázočku. Wow. Keby ste sa mohli stať odborníkom na niečo cez noc, čo by to bolo? To je veľmi ťažká otázka inak. Tak nepripravene odborníkom. A ja musím povedať, ja rád robím mnoho vecí, ale v podstate ani jedno asi moc dobre. Hej, som skôr taký typ, že ma volajú, že multitasker, ale pritom chcel by som ísť do hĺbky možno, asi tak som uvažoval, že keby som sa venoval hudbe viac a veľmi ma baví teda hrať na bicie, tak by som chcel byť určite profi bubeníkom. To hej. Wow. To hej. Lebo cítim, že asi by som na to mal, keby som sa tomu venoval. Super, Michal, ďakujem ti veľmi pekne. Priatelia, toto sú Flashbacky Gádzom podcast a vy nás môžete sledovať aj ďalej. Po tomto klipe ideme na to s Michalom Irsákom. Milí televízni diváci, milí poslucháči, práve v tejto chvíli sledujete Gádzom podcast s názvom Flashbacky a my ideme ďalej s našim dnešným hosťom Michalom Irsákom, ktorý je kňaz, to som o tebe, Michal, zabudol na úvod povedať, je študentom práva v Ríme a to, čo je úplne podstatné, je, že je zároveň
zasveteným bratom v koinonii Jána Krstiteľa a pôsobí, dalo by sa povedať, na mnohých miestach vo svete, ale konkrétne v tomto období vo Vyšnom Klatove v Košiciach. Perfektne si sa to naučil, super. Wow. Ďakujem ti veľmi pekne. Nebol to ľahký úvod. ale pomohli mi tieto poznámočky. Možno si niektorí z našich divákov všimli, že som jedným očkom pokukoval aj do svojho telefónu. Michal, nás vo flashbackoch vždy na úvod zaujíma. Taký ten flashback, ten moment stretnutia s Ježišom. Pretože o ňom je táto relácia, o ňom je to, že sa chceme spoločne s našimi divákmi a poslucháčmi zdieľať. A moja otázka prvá teda smeruje týmto smerom. Opíš nám takú svoju prvú skúsenosť s Ježišom, na ktorú si spomínaš vo svojom živote. Mm-hmm. Tak spomínam si veľmi dobre, lebo prvá bola tá najsilnejšia. Ja som teda, to trošku taký krátky úvod, ja som vyrastal v kresťanskej rodine, ale bol som veľmi ďaleko od Boha, hoci teda formálne som sa k nemu nejako približoval, ale moje srdce bolo veľmi ďaleko. No a bol som taký živý chlapec, veľmi živý. Takže to bolo tak, že cez rôzne skúsenosti, hoď som mal 13-14 rokov, ešte veľmi málo, tak už rodičia nevedeli, čo so mnou. Už to bolo také trošku krízové u nás doma. Až zaznel raz taký hlas môjho otca, ktorý si pamätám dodnes, že ešte jedna vec a ideš do polepšovne. Hej. Tam som trošku tak vyplašil, lebo polepšovňa už asi to berie teda vážne, už je to vážne proste. No a snažil som sa byť teda dobrý, že idem sa teraz polepšiť a budem sekať dobrotu. To mi vyšlo pár mesiacov a potom som opäť začal urobiť. Ja nepamätám teraz, či som grafity v škole striekal, alebo teraz nepamätám, lebo aj riaditeľovi som tam pod okno niečo. Proste všelijaké veci boli. No a hrozilo mi teda už, myslím, že aj dvojka zo správania a tak ďalej. Tak tam som akože reálne prehodnocoval svoj život. Mne osobne to aj nevadilo, sa mi tá živosť páčila. Hej. Ale videl som v očiach mojich rodičov, že oni veľmi trpia. Hej. A keďže oni od malička mi proste dávali všetko, proste mám úžasných rodičov, tak tam ma to začalo lámať. Ja som videl, že ja nemôžem žiť takto ďalej, pretože ubližujem im, ubližujem svojej rodine. A úplne sa vytratila taká dôvera. Aj moja sestra napríklad, raz som prišiel domov, dodnes si to pamätám, a som mal také dosť navreté žily, hej, na ruke bolo asi leto, teplo, som bol rozbehaný. No ona mi hovorí, že či som si akože dačo, hej. No a tam ma to úplne zlomilo, pretože až také veci som zase nerobil, že by som si teda niečo pýchal. Ale som si povedal, že wow, že toto je asi už obraz o mne, mojich blízkych, teda, alebo majú strach o mňa teda. Tak hovorím, musím niečo robiť. No a tam som začal prvýkrát tak volať na Boha, že ak skutočne existuješ, hoď som sa teda mnoho o ňom učil, však som chodil na cirkevnú základnú školu, tam mali ako takej, tak urob niečo. No a spoznal som jedno dievča, sme sa dali dokopy v takom peknom priateľstve a kvôli nej som išiel na jeden kresťanský festival. Kvôli nej, nie kvôli kresťanskej hudbe, to ma vôbec nezaujímalo. No a tam Braňo Letko vedol chvály. A bolo to na mestove, na Verím Páne. Strašne pršalo a presťahovali to celé do kostola. A teraz išli sme do kostola, ja som bol v druhej lavici a začali tie chvály. A ja si presne nepamätám, ako dlho to trvalo, ale tam sa ma dotkol živý Ježiš. A to bolo asi tak, že ja som začal strašne plakať a som cítil strašné oslobodenie od všetkého toho, čo som predtým nakombinoval, čo som urobil, čo som zažil. A zase aj strašne taký pocit, ktorý som nikde predtým nezažil. Hej, ja som proste mal som skúsenosť aj s ľahkými drogami a tak ďalej, ale nemal som to, čo bolo tam niekoľko miliónkrát presahovalo, hej, všetky tie pocity, všetky tie euforie, všetky tie zážitky. A proste som úžasne prežíval Božiu lásku a takéto očisťovanie Božej lásky. No a si predstav, že keď to celé skončilo, ako tie chvály, ja som neviem, kde som bol, ale ja som tam ostal sám. Ja si pamätám, ja a kontakt, teda Boh Otec, ktorý ma nesmierne miluje, prežívam tú jeho lásku, slzy a nikto okolo mňa. A to dievča, hej, ktoré teda bolo so mnou, v jednej chvíli ma preberie, ja sa pozerám okolo seba a nikto nikde. A ja som, to bolo 21. júl 2001, ja som z toho kostola vyšiel úplne iný. A trvalo mi 3 mesiace, kým som presvedčil všetkých, že naozaj sa niečo stalo v mojom živote, pretože nechceli veriť. Oni hovorili, je nemožné, že ty si sa zmenil. Je nemožné. A bola to zábava, pretože ja som vtedy končil 9. a mal som ísť na gympel. A moja triedna, nová triedna na gympli sa bála, že ja jej prichádzam do triedy,
pretože sa bala, že rozbím triedu. Oni u tebe už počuli teda, hej? Hej, to sa vedelo v meste. Asi. No ja som prvý deň do školy, keď som prišiel, tak som prišiel s takým tričkom, že hriech zabíja. Ono pozeral, že ma nechápa. A na druhý deň Ježiš ťa hľada. Hej. A začal ten príbeh, vytvorili sme modlitebnú skupinku na škole. Takže toto bol taký ten prvý, toto bolo moje obrátenie. Ja ho prirovnám k tomu Pavlovmu obráteniu, pretože bolo to niečo veľmi silné, čo ja dodnes cítim proste ako obrovský oheň Božej lásky dennodenne vo mne, že to je niečo, čo ja nemôžem poprieť proste. Na úvod tejto relácie sme hovorili, že si zasveteným bratom v koinonii Jana Krstiteľa. Čo to znamená, ako si sa k tomu dostal? To je druhá silná skúsenosť. Bola presne o rok na to, vlastne po tejto skúsenosti obrátenia, kedy Ježiš ma úplne ako oslobodil a začal som sa modliť a chodiť do spoločenstva, tak o rok na to sme išli aj s priateľmi, s kamarátmi na tábor mladých, prvý tábor mladých, ktorý organizovala Koinonia, vtedy zhodou okolnosti Vladko, ktorý tu tiež bol raz, náš Vladko Beregi, prišiel, on vtedy žil v Taliansku, ako zasvetený brat, prišiel robiť tento tábor. No a tam to bolo opäť veľmi mocné, pretože ja som bol stále s tou mojou ako priateľkou na tom, my sme boli rok spolu, celý rok spolu, bol to krásny vzťah. A ja som v jeden deň som sa cítil opäť sám v tej chatke na tábore. Hej? A opäť obrovský silná skúsenosť, kedy som proste prežil Boží dotyk, cítil som obrovský oheň v srdci a Boží hlas veľmi prítomný, ako mi hovorí, vyber si, čo chceš, buď zasvetený žiaľ manželstvo a čo si vybereš, tam ťa požehnám. A to bolo také gentlemanské od pána, lebo on akože dám ti na výber, ale pritom akože tá sila, ktorá ťa tlačí, vieš, na tú jednu stranu, to je proste, to nemá šancu, hej. To je jak ten oheň, ktorý horí napríklad u proroka, keď vie, že musí povedať a povie. Hej, a už to nie je viac on. Tak ja som to jednoducho cítil, že mám sa vzdať všetkého. A ja hovorím, dobre, pani, ja idem, nechám všetko, ja idem, chcem žiť úplne pre teba, ale tu mám akože, však tu, vedľa v chatke je moja priateľka, hej, a teraz akože, a čo budeme robiť teraz, však, ale proste nedalo sa tomu odolať. Preto bol to, zvádzal si ma, páne, nechal som sa zviesť do slova. A tam začala tá cesta, vlastne to moja cesta zasveteného života. A ako si to vlastne odkomunikoval tej priateľke? Ako to ona prípadne zobrala? To bolo ťažké, no. To bolo ťažké, pretože to bolo, ja si myslím, že to bol taký pekný vzťah, ktorý už mal nejakú tú svoju víziu, však to bol vzťah čistý, v pánovi, my sme sa spolu modlili a naozaj chodili spolu do spoločenstva. Nič, išiel som za ňou a teda sme sa tak, pamätám, sme sa tak na takej dlhej ceste sme sa prechádzali. Ja som jej to jednoducho musel povedať tak, ako to bolo. Boli tam slzy samozrejme, boli tam, no ale ona to veľmi akože bravúrne zvládla, ona dokonca povedala, že ja už som to pár dní na tebe videla. Pretože ja som nejakú, keď som mal tú skúsenosť, kým som jej to povedal počas toho tábora, tak prišiel nejaký čas. No a pán sa o ňu veľmi postaral, pretože ona potom si našla, teda máme Anžela tie z Koinonie, z externej komunity, majú krásne deti, sú spolu, takže taký pekný príbeh. Pekný príbeh. Povedz mi, Michal, bolo to volanie pána stať sa kňazom? Alebo vstúpiť do tej formy zasveteného života, kedy v podstate nie si kňaz, ale sú tam nejaké tie základné sľuby. Voveď nás do toho. Rozumiem. To bolo tak, že úplne keď to očistím od všetkého, tak to bolo volanie akoby nechať všetko aj za Ježišom, ale ja som nevedel kde. To bolo na tom zaujímavé, pretože oni mi tam hneď hovorili, Vladko, pán ťa volá teda, a keď to cítiš, keď si sa tak rozhodol, tak berieme ťa k nám do komunity, do Talianska, aby si mal tú prvotnú skúsenosť s komunitným životom a videl, či to miesto je pre teba. Tak ale si to vieš predstaviť, ja som mal 16 rokov, hej, a teraz ja som bol proste na východnom Slovensku už mesiac, ja som teraz zo Serede Západ, hej, a teraz volám teda rodičom, že okrem toho, že už tu chodím po kurzoch, bol som na kurze Pavol, bol som teraz na tom tábore a teraz prídem si vybaliť veci a operte mi to rýchlo a utekám do Talianska, do nejakého Camparma, do hôr a no tak to bolo akože 3 dni bojov, hej, s našimi. Oni vlastne ma nechceli pustiť, čak je to úplne pochopiteľné, nevedeli, kde, s kým idem, kam idem, čo chcem robiť. Nakoniec to pán nejak tak urobil, že teda povedali, že áno. No a to sú hneď také zaujímavé veci, pretože ja som sa teda zbalil, mám som takú veľkú tašku, takú športovú, myslím, že Danone tam bolo ešte napísané, ako modro si to pamätám, ako by to bolo včera. A boli sme dohodnutí 8.30 pred kostolom v Seredi ťa berieme. Ja tam prídem 8.30, nikto nikde. 9, nikto nikde. 9.30, nikto nikde. Ja si hovorím, páne, tak dal som ti život, mám ísť do nejakej komunity, poznám tých ľudí týždeň, mám mať ide brať a nikto tu neprichádza. Vrátil som sa domov, rodičia pozerajú na mňa, že čo sa deje. A potom mi volajú, Vladko mi volá, hej,
A Vladko, on to vie také všetko. No, Michal, máš Ducha Svätého? Tak mám, a čo mi chceš povedať, hej? No vieš, máme plné auto, nejaké zle to vyšlo, organizácia. No tak super. Takže teraz prečo to hovorím? Hovorím to preto, že ja som sa všetko vzdal a mal som niekde ísť a ani to nevyšlo. Ja som ostal 2 týždne v auguste úplne sám, len na modlitbe, čo budem teraz robiť. Ja už dievča nemám, komunita, do ktorej som mali, ma nezobrala, hej, a teraz ja som odpovedal pánovi, aj dieťa mám pani nasledovať. No po 2 týždňoch mi zazvonil potom telefonát. Ešte dodám, že to bol taký pekný čas modlitby, kde ma pán utvrdzoval, ma tak nechal čakať v trpezlivosti. No a potom mi volali teda zo Zlatýtku už Milan, hej, že príď k nám na skúsenosť. Išiel som na Campfest a odtiaľ ma brali v dodávke na Zlatú Jitku a tam to začalo v auguste 2002. Znamenalo to, že si musel v podstate nechať školu, tak? Áno, čo rozmýšľam, aj v kontexte tých rodičov, výborne, o ktorých si hovoril, že vlastne, áno. Že ako to oni celé museli brať, že predsa máme tu nejakého Michala, nášho syna, chceme, aby doštudoval, predsa nie, že... Výborná otázka, no, to bolo presne, tam bolo to náročné obdobie vo vzťahu medzi mňou a mojimi rodičmi, pretože ja som to jednoducho silne vnímal, že toto je má cesta, proste, že to je pán, toto on chce a ja proste idem. Tá radikalita bola obrovská z mojej strany, možno až taká neľudská, musím povedať, zo začiatku, čoho mi je možno aj ľúto niekedy, ale viem, že s odstupom času, že to bolo správne, pretože keď sa človek rozhodne, musí ísť za tým, hej. Takže rodičia to brali veľmi ťažko, mamka to prežívala srdcom, ona to trošku tak chápala, ocko to chápal, ale on z jeho veľkej lásky voči mne a teda zabezpečeniu, on je skôr taký racionálny typ, však právnik, notár a tak ďalej, takže on chcel pre mňa budúcnosť a teraz chlapec je v strede gymnázia a ja teraz nemá nič v rukách. Takže to bolo dobre sa pýtaš, pretože tam to boli 2 roky takej krízy, ale ja som vedel, že ja musím ísť. Takže ja som čakal do svojej 18-ky, jak udrelo, tak som si vybavil prestup na pol roka. A zo Serede z gymnázia som prestúpil do Košic, komunita mi pomohla vybaviť školu. No a áno, nebolo to ľahké, pretože ja viem, potom neskôr mi mama povedala, že otec na 2 dní zmizol, keď som odišiel z domu. On to nevedel, chudák, ako veľmi trpel. A, takže ona ho našla na chate potom a proste rôzne príbehy a nebolo to jednoduché. A postupne potom ale pán to začal uzdravovať a dnes je to akože... Je to nádherné, moji rodičia sú obrovskí priatelia komunity, moja sestra je v komunite, jedna z koordinátorov komunity, veľmi pomáhajú, sú mi veľmi blízko, ma podporujú, takže pán to úplne ako všetko premenil. Ne? Michal, povedz trošku pre mňa, aj pre našich divákov, poslucháčov, ktorí možno nevedia úplne, že čo je to za komunitu, komunita Jána Krstiteľa, ako funguje, aká je vízia vlastne, čo to znamená byť zasveteným bratom, zasvetenou sestrou? Tak komunita Ján Krstiteľ je novou komunitou, vznikla v roku 79 ako impuls vlastne druhého Vatikánskeho koncilu, čiže sú to tie nové komunity, ktoré sa rodia vďaka charizme, ktorú pán dáva väčšinou teraz zakladateľovi. Hej, u nás je to otec Ricardo Arganaraz, argentínsky kňaz, ktorý teda, ale už od čas druhého Vatikánskeho koncilu žije v Taliansku. No on založil túto komunitu, to by bola akože dlhá história, ale tak skrátke poviem, že cítil teda to volanie, že má založiť komunitu a čakal. Sám žil 3 roky v horách, proste nemal elektriku, teplú vodu, 3 roky takto žil na modlitbe a zrazu mu začali prichádzať ľudia. Proste pán mu začal posielať. Poslal mu jedného brata, otec Sandro, dneska už kňaz teda, preto hovorím otec, a potom prišla jedna sestra. Hej? A on pochopil, že pán chce, aby tá komunita bola akože zmiešaného typu. To znamená, že budú žiť zasvetení bratia aj sestry, samozrejme oddelenie, ale budú mať aktivity spoločne, budú sa spolu modliť, budú sa spolu stravovať, budú sa spolu zdieľať a tak ďalej. No a budú žiť teda ako laici, ale zasvetení. To znamená, berúc na seba tie 3 sľuby, ktoré bežne berú, napríklad v reholiach, hej, že čistoty, chudoby a poslušnosti. Čiže my takto žijeme, že sme akoby laici, ale sme sa rozhodli dobrovoľne mať tieto záväzky, čiže žiť podľa týchto 3 evanjeliových teda sľubov a takto, no. Čo to prakticky znamená napríklad ten sľub chudoby? To je úplne to isté, čo vidíme u reholníkov? U nás to interpretujeme s miernou odlišnosťou. A myslím, že aj v reholech je to rôzne, pretože má to teda svoje tie kontúry. U nás je to, neznamená to nemať, ale znamená to dávať. Hej? A, čiže zdieľať.
To nemať znamená, že ja nemám nič moje osobné, nemám osobné vlastníctvo. Hej, že nemám osobné auto, osobný počítač, nemám svoj účet, svoju kreditnú kartu, proste nemám nič svoje. Ale mám veci, hej, napríklad telefón, ktorý využívam, pretože mi je daný k dispozícii, ale nie je môj, hej, že proste patrí komunite bratom a sestram. Čiže my si takto veci potom zdieľame, že keď nepotrebuješ niečo, tak to dáš, alebo to pozdieľaš. Aha, ne? Čiže vlastne potrebuješ fungovať nejako aj ako keby v normálnom svete, áno, v útorkách, áno, áno. Ale fungujete formou vlastne zdieľania toho, že vlastne nič nevlastníš. Áno, nič, ja nemám, ako nemám majetok. A keď niečo potrebuješ, ako to potom? Tak máme také programácie, ja sa povie, raz týždenne si programujeme, napríklad niečo, niekto to, čo potrebuje, tak o to poprosí. Väčšinou sa za to akože v komunite modlíme, keď pán nám chce akože vďaka jeho prozreteľnosti niečo poslať, darovať, tak mnohokrát sú také zázraky naozaj, že proste si na niečo len pomyslíme, že sa to príde, hej, alebo že sa za to modlí človek a príde. No a keď máme nejaké, že máme nejaké finančné prostriedky a treba niečo kúpiť, tak aj samozrejme kúpime, pretože je to nevyhnutné pre našu službu napríklad, alebo pre náš život, hej, keď to potrebujeme. Napríklad práčku. Príde práčka. Prišla, dve. Nedávno prišla sušička. Výborne. Takže pretože nás dome trošku viac teraz. Pán dal taký upgrade. Hej. Michal, ty si sa potom neskôr ale stal kňazom. Áno. To bolo také veľmi prirodzené po tom kroku stať sa, vstúpiť do toho zasveteného života, že jednoducho nebol dôvod prečo do toho nevstúpiť, alebo to bolo nejaké také zvláštne povolanie od pána. To bolo tak, že u nás na začiatku by som povedal, že tí, ktorí teda bratia vstupujú do koinonie, vždy vstupujú na základe nejakého volania. Hej, to musí byť Božie povolanie, pretože to nie je možné žiť takýto život bez povolania. Kto príde vyskúšať a nemá skutočne to povolanie, tak akože po mesiaci odchádza, po troch, po roku. Hej, ale kto to žije 10 rokov, 15-20, tak to musí byť povolanie na to. Tak do manželstva, to je to isté. Takže u nás bratia, ktorí vstupujú ako zasvetení bratia, nie preto, aby sa stali kňazmi. Proste oni chcú žiť ako laici a úplne pre pána. Ale potom máme bratov, ktorí v rámci toho povolenia cítia aj volanie ku kňazstvu. A to vlastne funguje vďaka aj rozlíšeniu teda zodpovedných. Aj to už komunita aj rozlíši na tebe. To je tá výhoda, že v komunite jednak sa neskrieš, všetky masky padnú po troch mesiacoch, hej, tam po troch mesiacoch už hneď ťa vlastne ľudia spoznajú. Samozrejme, vlastne to nemá šancu. Ako boli také pokusy, že takto, ako tam sa tam stále snažil sa hrať nejakú formu. To sa stále tak usmieva, ale tak ono, vieš, ten život je niekedy aj taký, že aj, sú aj tlaky samozrejme v tom živote a to vyjde hneď na javo, takže pohovorím, sú bratia, ktorí to vnímajú. Ja som napríklad silne vnímal volanie ku kňazstvu. Ja som to akože v sebe cítil, toto povolanie, ho rozlišoval a proste mi ho pomohli rozlišiť teda aj starší a zodpovední. Takže komunita ma vyslala na štúdia, ja som riadne študoval som v Ríme, filozofiu, teológiu. No a potom otec arcibiskup Bernard Bober teda ma vysvetil za kňaza predtým, samozrejme za diakona, takže. Michal, ty si taký veľmi zaujímavý typ, pretože ty si prešiel mnohými rôznymi oblastiami služby aj v rámci koinonie, v rámci Vyšného Klatova. Pocestoval si skoro celý svet. 3 roky si bol vlastne sekretárom hlavného predstaveného koinonie, dalo by sa to tak povedať, v Plzni. Teraz si mi spomínal pred týmto podcastom, že v podstate už 2 týždne si zavretý niekde v kuchyni. Čiže bol si pomáhať dokonca aj na hraniciach v tom aktuálnom konflikte s Ukrajinou, ktorý prežívame proste aj my tu na Slovensku. Poďme teraz možno tam trošku. Vy pomáhate aj ako koinonia vo Vyšnom Klatove, kde ubytovávate ľudí, zároveň riešite nejakú pomoc priamo na hraniciach. Stretávaš sa s tými ľuďmi, vidím to aj na sociálnych sieťach, aj v tvojich videách, ktoré zverejňuješ. Aké príbehy sú títo ľudia, ktorí sem prichádzajú z tej vojnovej oblasti? No, to je ťažká otázka. Ťažká v zmysle, že ja vždy, keď sa musím ako rozprávam o tých ľuďoch a si ich predstavím, teda, tak nie je to ľahké pre mňa hovoriť o tom. Prvé dni boli veľmi ťažké, to som dosť tak emotívne bral. Tak máme u nás ľudí, ktorí To sú tie rôzne vlny. My sme doteraz prijali 130 ľudí, aktuálne máme nejaký 37, už teraz väčšinou sú to matky s deťmi. Tak mali sme rodinku napríklad, ktorá bola z Charkova a ktorá bola 5 dní v nejakom tuneli a 5 dní proste počuli padať bomby a oni nejakým zázrakom sa im podarilo akože utiecť. Išli vlakom, proste
tak stáli 14 hodín vo vlaku, hej, a že sa len otvorili dvere, aby vošiel trošku vzduch, sa to prevetralo a ďalej. Takže keď prídu takíto ľudia a sú tam aj deti, tak akože, no, je to ťažké. Je to ťažké a my sme, no, týmto dosť zasiahnutí. Ale snažíme sa teda pomáhať, hovorím, úplne sme akože prerobili náš život. My sme vlastne vysťahovali naše izby, kde my spíme, ako zasvetení bratia, celé krídlo sme, a my sme sa odsťahovali, niekto spí na zemi, na madraci, niekto spí v kancelárii a tak ďalej. No a je to k dispozícii pre nich, takže tam máme teraz ľudí, staráme sa o nich, robíme to, čo Pán od nás chce. Hej. A je to taká skúsenosť, ktorá, ja teda nechcem predbiehať, lebo neviem, aké máš otázky ďalej pripravené, ale, lebo ja viem rozprávať dlho, ale kľudne vás zastav. Ide o to, že ja som, keď to vypuklo, tak ja som bol v Ríme, teda nad knihami, no a zrazu ja som nemohol nič iné vnímať, len toto. Hej. To sa nedá proste študovať. Ja mám priateľov Ukrajincov, ktorí sú aj v našej komunite. To sa nedá, hej, že teraz budeš riešiť dačo iné. Takže ja som proste sa zbalil aj s druhým spolubratom, zobrali sme dodávku a na Slovensko. Hej. A sme tu už štvrtý týždeň, pomáhame, škola ide ďalej, posielujeme nahrávky, zatiaľ som ani jednu nepočul, uvidíme, čo z toho bude, ale bola veľká podpora aj teda zo strany profesorov, zo strany dekana, všetky nás podporujú. Prišli ďalší dvaja bratia potom nám pomôcť od Marcela z jeho oázy. Takže makáme, robíme, pracujeme pre nich a je to pre nás úžasná skúsenosť, pretože v našom proroctve o Kamparme, to nechcem teraz rozvázať, ale máme také proroctvo o našej komunite, kde sa píše, že Pán ti bude privádzať núdznych a biedných. Hej? A my sme stále vnímali týchto núdznych a biedných len tak po takej duchovnej stránke. Hej? Že to sú asi tí, ktorí sú nejakí duchovní, potrebujú pozbudiť, posilniť, alebo tak, alebo maximálne potrebujú modlibu za uzdravenie napríklad. A teraz skutočne začíname vnímať obsah toho proroctva, že kto je to ten núdzny a biedný. A mne táto skúsenosť strašne veľa dáva. Ja sa cítim, proste moje srdce je tak premenené vďaka tomu, že môžem slúžiť a môžem týmto ľudí prijímať, že som ani sám nečakal, že Pán to vo mne urobí. Hej, myslel som si, že budem mať nejaké rezervy, že budem mať, ale sám som prekvapený z toho, čo Pán robí so mnou samým. Hej, ako neskutočne ma to buduje a premenia toto. Michal, ďakujem ti veľmi pekne. My sme v tejto chvíli naplnili náš čas pre televíziu Noé, ale priatelia, ja vám chcem povedať, že s Michalom ideme ďalej v týchto témach a v otázkach a odpovediach. Ďakujeme, že ste nás sledovali, prajeme vám veľa požehnania a pokračujeme ďalej na našom YouTube-ovom kanále s názvom Guns on Daily a takisto na ďalších streamovacích platformách, takže milí diváci, veľa požehnania, majte sa krásne, tešíme sa na vás v ďalších flashbackoch. Ahojte. Ahojte. Michal, my takto úplne plynule ideme ďalej v podstate na náš YouTube-ový kanál a tie streamovacie platformy, ktoré som spomínal. Bavili sme sa teraz trošku, tak sme vybočili z tej témy o tvojom obrátení a skúsenosti vlastne s Koinoniou Ján Krstiteľ k tej službe ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou na Ukrajine. Znamená to aj v kontexte toho proroctva, čo si spomínal, že sa v podstate tak naplňa tá vízia Koinonie Ján Krstiteľ, alebo je to skôr taká odbočka, že museli sme pozmeniť nejaké veci a teraz nechať našu službu bokom? Mm-hmm. Ako to je? Ja si myslím, aspoň tak to poviem, že my tým, že sme nová komunita a zakladateľ ešte žije, tak sme v takej fáze ešte akoby zakladania, hej? Pretože sme mladí a ťažko ešte teraz povedať, že Koinonia je len toto, alebo má vyzerať len takto. Sú jasné kontúry, ktoré sú nemenné a ostanú pevné, ktoré sú dané zakladateľom, ale sú isté veci, ktoré Pán nám akoby tak rozširuje obzor. Hej. Nemôžeme sa baviť určite o nejakej zmene vízie, pretože tá vízia je to všetko v rámci toho, to čo my vykonávame. A takže toto nás skôr obohacuje. Nás to obohacuje, ako som povedal, nás to premieňa, nás to mení, mení to náš pohľad. Ja sám musím priznať, že to poviem úplne otvorene, ja roky žijem v Taliansku a vieme veľmi dobre, ako Taliansko funguje, čo sa týka migračnej krízy. A mnohé veci som vnímal inak, ako vnímam teraz. A je to len preto možno, že sa toho dotýkam doslova. Hej. Dotýkam sa toho doslova, to je jedna vec. A druhá vec, či sa to týka ľudí, ktorí sú mi bližší. Hej. Proste Afrika je trošku ďalej. Ale ja mám obrovské pochopenie teraz už aj pre iných ľudí, že to nejde len o vojnu na Ukrajine proste. Ja som za to obrovský vďačný Pánovi. Včera na osobnej modlitbe mi Pán normálne hovoril do srdca, že
Lebo sa trošku tak obávam, čo bude so štúdiom, hej, to priznám, pretože mám končiť v júni, mám písať prácu, to už aj tak nestihám a mám mať záverečnú skúšku z troch rokov, akože celkovú. Ale odozdám to pánovi, ja mám také trošku ako v sebe, že čo bude. A pán mi tak povedal včera, že Michal, že ty sa úplne zbytočne trápiš, pretože toto, čo ty teraz dostávaš, je neporovnateľne viac ako, pretože ty tam budeš študovať nejaké kánony teraz a tieto veci. To ma strašne upokojilo, pretože na tej mojej línii života proste ja viem, že toto bude obrovské bohatstvo. Aj keby som doštudoval o rok, o dva, aj keby som, poviem to, nedoštudoval vôbec. Hej? A ma to veľmi ma to upokojilo a dalo mi to takú radosť. Toto, no. Wow. Ty vlastne študuješ cirkevné právo. Hej. V Taliansku. Tak. A k tomuto si sa prosím ťa ako dostal? Áno, k tomu som sa dostal tak, že pochádzam z právnickej rodiny a keby asi nenastalo to obrátenie u mňa, asi dnes by som možno sedel niekde v kancelárii so svojím ockom a tiež so svojím švagrom a tak ďalej, pretože sme to akože dosť právnická rodina na všetky strany. Takže v tomto asi tie gény tam zapôsobili. No a už potom, keď teda po obrátení a komunita teda asi videla na mne, že mám také predpoklady, tak ma mi navrhli teda, a pokiaľ ešte mám istý vek, kedy sa to dá zvládať, pretože už teraz vnímam, že nie je to také jednoduché, ako to bolo pred 10 rokmi študovať, tak ma poslali teda do Ríma, aby som teda urobil si na ten licenciát z cirkevného práva. No mám končiť v júni, takže to je vlastne tretí rok môj. To je už za chvíľku. To je za chvíľku, hej. Ale zatiaľ sme tu, uvidíme. Rozumiem. Michal, povedz mi, ty vedieš aj evangelizačnú školu vlastne vo Vyšnom Klatove. Mm-hmm. A vnímaš aj to štúdium toho cirkevného práva ako niečo, čo si môže Boh použiť aj pre tvoju službu, aj pre to, čo robíš? Alebo je to takou odbočkou? Ako to je? Áno, ono sa to dosť to tak znie, že cirkevné právo a teraz evangelizácia, hej, že ako sa to dá dať dokopy. Možno evangelizovať právnikov, ja neviem. Možno, tak môže byť. Ja by som to ako moc nespájal. Aha, dobre, okej. Okay. Tak potom to máme uzavreté. Je to jasné, moja otázka je zodpovedaná. Ako v tom len, že neštudujem právo preto, pretože nemyslím si teda, že skončím na cirkevnom súde. Skôr preto, lebo komunita rastie. Rastieme po celom svete. Tak ako je život sa rozvíja, tak so životom prichádzajú aj problematiky, veci na riešenie, takže je dobré mať ľudí, ktorí majú vyštudované z tej oblasti, jedno z nich je právo, uznali za vhodné, že budem to ja, takže ja som to prijal, ona to aj veľmi baví. No a, ale máme proste, máme biblistov, teológov, morálnych teológov, čiže máme ľudí v komunite už proste, ktorí majú doktoráty z rôznych tých odvetví, dá sa povedať štúdia. No a mne prišlo právo, takže sa z toho teším, budem môcť pomôcť, poradiť, keď takto príde, aj komunite, ale moje srdce, proste ja to hovorím, no aj už proste, keď sa ma pýtali, že či doktorát, tak hovorím, nie, ďakujem, doktorát nie, to úplne stačí. A teda ja by som sa chcel vrátiť do slova, Talian povie ako sul campo, že proste na pole, na, do práce, hej, do slova, do práce, byť s ľuďmi, tvoriť vzťahy, riešiť tú formáciu aj v rámci tej školy. Teda, takže povedz nám trošku o tej škole. Čo sa tam učí, alebo o čom to je vlastne, že hovoríte o tom, ako evangelizovať, alebo... Tak škola je vlastne, my máme takú našu vlastnú metodológiu, škola má okolo 30 rokov, keď sa nemýlim, čiže to obrovské skúsenosti mnohých bratov a sestier, ktorí tú školu zakladali, viedli po celom svete. My sme vlastne spolupracovali s otcom Emilianom Tardifom a s Pepe Pradom Floresom, to sú dve také dosilné postavy v tom svete. A náš otec Ricardo, teda zakladateľ, oni vytvorili takú trojicu spolu a vzniklo mnoho kurzov evangelizačných. Najznámejší asi kurz Filip, hej, a kurz Pavol a tieto. Takže toto všetko vznikalo z takej spolupráce. No a škola vlastne má na starosti to, aby vychádza sa z toho, proste 1. Timoteo 2.4, keď sa nemýlim, že Boh chce, aby všetci ľudia boli zachránení, spasení. Hej. A teraz, keď toto je pravda, tak ako to dosiahneme? Hej? Proste my musíme evangelizovať. My musíme proste evangelizovať nie len všade, ale čím viac ľudí musí evangelizovať. Preto sme vytvorili, alebo teda boli osvietení tzv. Multiplikačným faktorom. To znamená, my chceme, aby za čo najkratší čas, aby čo najviac ľudí boli evangelizátormi, svedkami a evangelizátormi. A preto okrem formácie evangelizátorov máme ďalší stupeň, že formujeme formátorov evangelizátorov a potom formujeme formátorov evangelizátorov. Okay. Čiže ja keď každý rok vyformujem evangelizátorov
ale aj formátorov, tak tí formátori mi formujú ďalších evangelizátorov. Hej? Rozumiem. Čiže exponenciálny rast, hej, jednoducho. No a toto sa snažíme v škole robiť. A teraz sme začali vlastne tú novú, to nové trojročie, alebo ako to povedať. A máme za sebou 4 kurzy, 4 stretnutia a budú ešte 2 v tomto roku. Michale, niektorí ľudia povedia, že alebo si možno predstavujú pod tým pojmom evangelizácia, že to sú tí ľudia buď na pódiu s mikrofónom v ruke, alebo niekto, kto kričí a ohlasuje evangelium na ulici, alebo s nejakým transparentom. Je toto evangelizácia, o ktorej sa rozprávame? Niektorí možno povedia, to nie je úplne pre mňa, ja som skôr tak možno v skrytosti alebo iným spôsobom. Ako to je? Je to celé spojené? Alebo... Tak ja si dovolím tvrdiť, ja určite nepoviem niečo zlé, keď poviem, že všetko, čo robí cirkev, je evangelizácia. Všetko. Takže určite to nie je len o pódiu a o mikrofóne. A je to proste strašne veľa vecí, pretože evangelizácia je to kerygmatické ohlasovanie v skutočnosti, ktoré hovorí o živom Ježišovi. Hej. A to sa dá aj slovom, aj skutkom a rôznymi inými formami, metodami. Takže evangelizácia, áno, je veľmi široký pojem a už potom každý si to musí v rámci svojho povolania, vízie, nasmerovania nejak zadefinovať. Nie všetci môžu robiť všetko. U nás je to kerygmatické ohlasovanie, kristocentrické. To znamená, my sme zameraní na Krista, na živého Ježiša, ktorý zomrel, vstal z mŕtvych a ohlasujeme jeho. Hej. Takže toto je také naša komunita je týmto charakteristická, že toto je taká naša duchovnosť. Hej. Ona pozostáva vlastne z takých troch bodov. Kerygma, charizma a koinonia. A čiže ohlasujeme kerygmaticky, sme otvorení na prejavy ducha, čiže aj charizmatické dary, ale všetko to robíme spolu, ako koinonia, ako spoločenstvo, ako priatelia, čiže nie individuálne, ale sme ľud, ktorý tieto veci vykonáva spolu. Aj. Súvisí toto aj so zakladaním koinonii inde, v iných štátoch, v iných krajinách? Je to tiež naplňaním tej vízie evangelizácie? Určite, určite. Teraz to je tiež rôzne, pretože momentálne máme skúsenosť tým, že to zakladanie oáz prebieha tak veľmi postupne, ale v poslednej... Prečo sa to volá oáza? Dobrý nápad. Asi oáza. Je to také príjemné pomenovanie, ja si teda predstavím, akože že dlho kráčam po púšti a je tam nejaká tá riečka, jazierko, ktoré ma osvieží, palmy, ktoré mi ma prikryjú tieňom od slnka. Je to, má to tak byť? Ja si myslím, že si to dobre opísal. Ako ja by som, úprimne poviem, neviem, prečo to tak bolo. ale keď si to akože, keď si predstavím, čo je oáza, tak asi tie naše domy by mali byť takým, nazvem to v tom svete púšte, by to mali byť také miesta, kde ľudia proste prídu. A... krásne prorocké pomenovanie pre to, vlastne pre to spoločenstvo, pre tú koinoniu v tom danom meste, v tej danej krajine. Áno. Oáza je vlastne miesto, kde žijú zasvetení, také jadro a okolo nich žijú rodiny, alebo teda slobodní, tí externí členovia. To je celkovo akože oáza celkovo, ale potom konkrétne sa myslí na ten dom, kde žijú zasvetení a kde ľudia si môžu skutočne nájsť to, čo si povedal. Tak ako keď človek je na púšti a proste zrazu nájde oázu. Michal, povedz mi ešte, ako vznikajú tieto oázy, pretože ja mám takú skúsenosť, že keď telefonujem alebo som v kontakte s nejakými ľuďmi z Koinonie, či už s Marcelom, ktorého sme spomínali, s Milanom alebo s Vládkom, tak častokrát počujem v telefóne, že teraz sme vyslali nejakých ľudí tam na Mauricius a teraz na Sri Lanku a teraz Los Angeles nejaké. A tam, vieš čo, Michal teraz nemôže, lebo Michal je v New Yorku a zaklada tam Koinoniu. Povedz nám trošku o tom, že ako toto vzniká. Ako vzniká možno to poslanie, že proste ty prichádzaš do Koinonie s tým, že tu som, pošlite ma kamkoľvek chcete, kdekoľvek vidíte moje obdarovania a teraz ťa pošľú, dobre, tvoja úloha je, ideš na vlak a tam v tej krajine, v tom meste chceme, aby si založil niečo. Mm-hmm. Je to tak? Akože je to... Nie, ako, asi hej, asi nie. Je to skôr také, je to rôzne. Momentálne je to tak, v tomto historickom kontexte, že tým, že Koinonia už má nejaký ten svoj rôčik, tak... už to vychádza skôr zo strany cirkvi, z čoho sa veľmi tešíme. Hej, že my už máme vlastne oslovenia od mnohých biskupov, ktorí nás volajú sami. Hej, že najprv to bolo tak, že Koinonia, keď sa rozrastala, tak bolo nejaké pozvanie, napríklad v rámci charizmatickej obnovy, aj na Slovensku. Hej. Tak prišli bratia z Koinonie už v Taliansku, mali nejaký proste seminár alebo nejaké stretnutie. Oslovilo to niektorých, išli do Talianska na formáciu, vrátili sa tu a začali jednoducho žiť ako náš Milan. Hej. Žili dvaja teraz spolu a sa to rozrastalo. Robili aktivity, sa to rozrastalo. Väčšinou oáza vzniká takto. Väčšinou oáza vzniká tak, že ide zo pár ľudí, takéto jadro,
a začnú jednoducho. Proste vytvoria nejakú tú oázu, začnú sa modliť, robiť aktivity a sa to nabaluje. No ale hovorím, v poslednej dobe je to tak, že volajú nás biskupy a z čoho sa tešíme, pretože chcú, aby sme pracovali v ich farnostiach. Mm-hmm. Dokonca nám dávajú farnosti. My máme dneska niektoré oázy, ktoré my máme vlastne pod správou aj farnosť, čiže máme tam našich kňazov. Takto teraz vlastne, ako som ti spomínal predtým, v Bridgeporte v Amerike sme vyslali dvoch bratov, jedného kňaza, jedného teraz zasveteného brata. Biskup nám tam dáva proste jeden dom veľký a môžeme teda pracovať. Zatiaľ do mňa je pripravený, ale takže spia v karavane. Aj v Los Angeles sme tak mali, že išli tam a zatiaľ spia v takých búdkach, lebo biskup nám daroval veľký pozemok, alebo teda za nejakú výhodnú cenu nám to predal. No a chceme stavať, no ale to chce čas, pretože to sa rodí. Ja si toto vážim na koinonii a som z toho rád, že u nás to nie je, takže máme peniaze, ideme čo postaviť, my proste nikdy nemáme peniaze. Ale to nás drží v strašnej závislosti na pánovi. A ja, toto je úžasné, pretože my keď začíname nejaké dielo, tak my akože fakt nemáme nič. Alebo máme toho veľmi málo a trvá to dlhšie, ale aspoň je to potom naše. Aj dom v Klatove sme stávali veľmi dlho, od 2003. Sťahovali sme sa 2010. Hej, ale to boli proste boje a veľké boje, jednak o financie a na modlitbe proste, aby... Ale nás to utužilo. A ja teraz viem a cítim, že ten dom proste je môj, že nie, že takto mi ho postavila nejaká firma a my sme tam proste chodili pracovať. Čiže je to taký iný vzťah potom aj s tými vecami. Ocitol si sa aj ty niekedy v takej situácii, že si bol vyslaný niekde na perifériu, kde bolo tvojou úlohou proste slúžiť, niečo založiť a... Založiť nie. Ja som skôr taký typ, to moji predstavení už vedia, stabilnejší typ. Ja mám rád stabilitu, ktorú nachádzam vo vzťahoch. Ja veľmi ťažko znášam, keď musím meniť prostredie, pretože u nás meniť prostredie znamená meniť ľudí. Sú ľudia, ktorí s tým problém nemajú a sú ľudia, ktorí s tým problém zase majú. A toto je u nás pekné, že to rešpektujú predstavení, samozrejme, aby sme zbytočne netrpeli. Takže ja som nebol nejak zakladať, ale bol som teda hore dole po svete. A také výjazdy som mal, taký spomínam, s Marcelom sme išli v roku 2005 do Írska, do Belfastu, takzvaný Street Reach, a tam sme proste evangelizovali tých chlapcov, čo tam hrali fotbal po uliciach, a to bolo super, to bolo úplne ako evangelizácia, hej, jeden proti druhému. No povedz tam, ako to vyzerá prakticky, chalani hrajú fotbal v Írsku, a vy ste prišli za ním, počúvaj ma. Ideš tam, daj, prihraj a ideme, hej. Áno, hráš fotbal prvú po hodinu. Počul si o Ježišovi už. Presne tak, ako u nás celkovo tá evangelizácia je o tom priblížení sa. My z toho vychádzame, preto som hovoril, že stojíme na tých pilieroch a jedným z nich je priateľstvo. A keď si sa aj predtým pýtal, čo je to evangelizácia, tak u nás je to jednoznačne cez priateľstvo. Ako môžeme ísť aj, skúšali sme, že idem aj na pódium a budem tam akože ohlasovať, ale ako možno to takové zasiahne, však je to určite dobré, treba to robiť, pán koná. My sa skôr sústredujeme na tie vzťahy a na tú otvorenosť, vytvoriť tú atmosféru priateľstva aj počas našich slávení, kde ľudia môžu prísť a zakúsiť to teplo, aj teplo domova, a teplo prijatia a už potom to ide ďalej. Napríklad toto som videl v Čechách a to je veľmi dôležité, pretože v Čechách akože môžeš robiť, čo chceš tam, akože cirkev a Boh, a to je proste úplne vzdialené tieto veci, najmä Západ, teda aj Plzeň. No a tam veľmi pomáha vytvoriť takéto, a tam to robia veľmi dobre, tam to pochopili v Plzni aj vďaka Alvarovi, hej, čo bol generálny predstavený, on tam bol dlhý pastier. A oni v tom pekne pokračujú, že tá pastorácia je založená na takom otvorení sa všetkým. Hej, príďte, nerobíme rozdiely, ty si ateista, a ty si taký, a ty si taký. Príď. Hej? A napríklad začali robiť ochutnávky vína. To by si povedal. Forma evangelizácie sú ochutnávky výborného talianského vína, pritom sa varí výborné jedlo. To by som nepovedal. Tí ľudia samozrejme trošku za to zaplatia, ale tam máš 100 ľudí, hej, raz mesačne, ktorí by ti v živote do kostola nevstúpili, a už ich máš na tvojom pozemku. Už ich máš v sále, kde ty robíš modlitby. Už ich, a tí, ktorí im slúžia, hej, sú naši bratia a sestry, a už s nimi rozprávaš. Hej? Pri poháriku vína to ide aj ľahšie. Ale je to super, pretože ja som za 3 roky nevidel toľko krstov dospelých ľudí, čo som videl tam. Wow. A to je vďaka tejto forme. Nehovorím, že len ochutnávky vína. Mm. Ale je to proste tá otvorenosť, hej, že my neodsudzujeme nikoho. Hej. Treba proste prijať ľudí. A keď sa oni cítia prijatí, potom už im môžeš hovoriť o Ježišovi. Keď začne skôr, čo to je, kto je to Ježiš, ma toho by si nezaujíma. Keď spoznajú, kto si, čo si, že s tými ľuďmi vieš nájsť spoločnú reč, že im proste nepostavíš múr na začiatku, tak potom to ide oveľa ľahšie. Hej.
Wow. Michal, ty si 3 roky v podstate pôsobil v Plzni ako sekretár, teda jedného z tých predstavených koinonie generálnych. Mm-hmm. A ako by si opísal túto skúsenosť? Krásna. Krásna, bohatá, obohacujúca. Ja som strašne vďačný za to. Nebol to ľahký čas, v zmysle bol to čas intenzívny. Ja som teda bol sekretár otca Alvára, Alvaro Gramatika. A s ním som vlastne cestoval často. A on je taký veľmi dynamický typ, hej. Vynikajúci kazateľ, vynikajúci animátor, ako človek naozaj. Ja som taký typ, že prijímam veci cez osmózu, vieš, čiže ja s kým som o to beriem. A som veľmi rád, že som s ním mohol byť. A bol to čas rozlietaný, naozaj. Za tie 3 roky som bol viac na cestách, ako teda v sídle. Viac wow. Na cestách. A v čom spočívali tie cesty, ktoré ste absolvovali spolu? Tak to bolo, on ako generálny predstavený samozrejme musí navštevovať všetky komunity, hej, ktoré máme po celom svete. Musí stretávať sa s biskupmi, musí chodiť do Ríma, do Vatikánu a všetky tieto veci. Takže to je komplex vecí. A potom samozrejme riešiť interné problémy alebo problematiky, ktoré nastávajú. Takže to spočívalo proste celá Európa hore-dole autom. Boli sme 2-krát v Mexiku, raz v Spojených štátoch. Do Indie a do Afriky som sa nedostal, tam potom ho sprevádzali iní spolubratia. Ale akože jeho služba je o tom proste chodiť a akoby rozumiem. Podporovať, pozbudzovať tie komunity, nasmerovať ich a tak. Ne. Kde je taká najvzdialenejšia komunita koinonie Jan Krstina na svete? Taká, že úplne niekde, že na kraj sveta. Čo sa týka oás, keď sa bavíme ako tam, kde žijú zasvetení, tak asi keď... No záleží, kde ideme, lebo Los Angeles, hej, potom, akože z tej strany, potom máme Indiu, tam máme 2 domy a potom dole je Južná Afrika. Na ten smer. Čiže je to také pekné, také tečko. Existuje nejaká mapka, že kde všade sa... Áno, máme krásnu mapu obrovskú, tam máme tie bodky a máme tam aj tváry, akože tých našich predstavených, ktorí tam sú fotky, takže... Michal, ešte ma zaujíma, moja osobná skúsenosť s koinoniou sa spája aj s takou silnou tradíciou, možno... pitia kávy. Áno, pijeme studeného Turka. Ako toto vzniklo? Spomínal si aj tie ochutnávky vína. Zasved nás do toho trošku viac. Ja si pamätám, viackrát sme boli vo Vyšnom Klatove točiť nejaké relácie, nejaké svedectvá a tak ďalej. A je to silné u vás. Dávate si na tom záležať. Je to taká jedna zo spiritualít, alebo ako by sme, to som možno až príliš povýšil teraz, v tejto chvíli ja sa ospravedlňujem, ale... Ako vieš čo, je to taký katalizátor spirituality. Asi to súvisí s tým, alebo určite to súvisí s tým, že sme sa narodili v Taliansku. A to je jedna vec, tá kultúrna, pretože u nás napríklad my jeme aj piatok večer pizzu. Vždycky máme deň pôstu, štvrtok večer už nejeme a... hľadujeme vodzovka, teda máme pôsť až do piatku večera. No a čiže to je tiež taká talianska kultúra. Jeme často cestovinu, alebo risotto talianske. A kávička, áno, tak ono to súvisí prakticky aj s tým, že ráno, keď staneš o 5:00 a máš sa začať modliť tú tvoju osobku, ja napríklad v Ríme už 5:20 začínam, aby som teda stíhal, lebo potom už do školy utekám. My sa modlíme akože hodinu ráno, hodinu po obede. Tak tá ranná modlitba bez kávy je... Rozumiem. Trpíš. Dneska som ho nestihol napríklad. Ja som mal tú osobku aj akože online s ostatnými dneska a to bolo na mne vidno, že som sa strácal. Takže je to asi s tým, no. Ale musí to byť dobrá káva, fakt. Teraz sme prešli na takú taliansku značku a v tých horších časoch aj tak 5 denne. Ja napríklad pijem ristretto, hej, musí byť. Ja som veľmi náročný na kávu. Ako mne to, keď to urobia bratia trošku dlhšie, tam je viac vody, tak im to vrátim späť. Ospravedlňujem sa. Aj, možno to nesúvisí moc s tým sľubom chudoby toto. Ale káva je veľmi dôležitá. Michal, jedna z vecí, ktorá ma veľmi fascinovala na Koinoni, keď som mal tú prvú skúsenosť, ja, keď sme vás navštívili vo Vyšnom Klatove, bola taká úcta, ktorú máte medzi sebou, medzi bratmi a sestrami. Mm-hmm. Ja si pamätám, konkrétne ma zasiahla taká vec, že vlastne ten predstavený Koinoni je vlastne vo Vyšnom Klatove je Milan. Mm-hmm. A vlastne nikto si nesadol za stôl na obed, pokiaľ si Milan nesadol. A nikto neodišiel, pokiaľ Milan sa prvý nepostavil, neodišiel. Skáďal toto vyvier. Tak to je všetko od nášho zakladateľa, to sú tie také tie charakteristické črty, ktoré my máme v rámci fungovania nášho vnútorného, nejakého Galatea a nejakého, ale aj samotnej postavy, my toho predstavené zeme pastier, hej. Čiže vlastne u nás pastier nie je len proste technicky nejaký vykonávateľ, administrátor, ale my v
vnímame aj, poviem to tak v úvodzovkách, nechcem to akože nejak zneužiť ten termín, ale vnímame tú postavu aj tak sviatosne. Hej? Že pre nás, u nás akože zodpovedný je, alebo teda ten pastier je proste je sám Ježíš, hej, ktorý keď hovorí niečo a je tam teda tá veľká úcta, ale nie, že by to bolo nejako zneužité z ich strany, hej, ale skôr my tak fungujeme, že my nefungujeme demokraticky, hej. Tak ako aj ani v kláštore nefungujú demokratické, ani reálne spoločenstva. Fungujeme, nepoviem zase, že hierarchicky, ale u nás tá postava zodpovednosti toho pastiera je taká sviatostná v odzovkách. Hej. Taká sviatostná. No a, ale vychádza to, hovorím od zakladateľov, nastavili isté veci tak, ako majú fungovať. A je to dobre. On je synom generála na zakladateľ, takže on to nastavil veľmi dobre. Raz, dva, tri, štyri a takto a proste aj ideš. Ale to musí byť, proste tá disciplína vnútorná musí byť. A... No a vy máte tú disciplínu celkom takú, akože aj s tými modlitbami rannými, čo si spomínal, jednoducho máte to také nalinkované, hej? Že jednoducho... Áno. A ty to dávaš, akože pôjdeš, či musel si prejsť aj nejakým ohňom, aby si sa do toho dostal, lebo ja si pamätám, raz sme boli s kapelou SP dokonca u vás. Áno. Spolu s kapelou K-Music sme mali nejaké také sedenia, modlili sme sa spolu, tvorili nejaké veci. A my sme akože tam vstali, ja neviem, koľko bolo hodín, ale počul som už ráno skoro ozývať sa jednotlivých členov koinonie, každého zo svojej izby, ano. Ako sa nahlas modli. Áno. Tá u nás modlitba je pilier proste. U nás modlitba je pilier a my zasvetení máme teda 2 hodiny osobnej modlitby s Bibliou, každý sám. Za deň? Alebo... Denne. Denne. 2 denne. Jednu hneď ráno, ak staneme, a potom druhú po ripóze, tom pobednom odpočinku. To tiež čiže je na tebe, ako si to rozvrhneš kvázi? Áno. No nie, to vlastne všetci ideme spolu. Hej, okay. V tom čase vieme, že sa modlíme. Je to aj pekné, lebo počuješ vo vedľajšej izbe modliť sa druhého a to ťa aj tak pozbudzuje. Áno, takže ten režim je taký, poviem, monastický, alebo ako to povedať, mnísky, a pretože chceme tak fungovať, toto nás charakterizuje. Takže áno, stávame o 5 a proste o 7 máme raňajky a dovtedy treba všetko stihnúť a najmä tú hodinu osobky. Ale pre nás modlitba je proste základ. Ja si neviem predstaviť svoj život bez modlitby. Hej. Dneska sa hovorí mnoho o krízach, vyhoreniach, nejakých všetkých týchto veciach. Ja si myslím, že modlitba je cesta. Modlitba je jednoznačne cesta, tá ťa udrží, tá ťa upevní, to stretnutie s Kristom je dôležité mať každý deň a to ťa robí proste, to ti dáva tú pevnú pôdu pod nohy, takže... Ďaká, Michal, za povzbudenie. Posledná otázka. Koľko káv dáš do obeda? Tak, ako študent 3. Dobre. Ďakujem ti veľmi pekne, že si ochotný odpovedať aj na otázky tohto charakteru. Ja sa veľmi teším. Prinesol si naozaj veľkú radosť sem do nášho štúdia. Priatelia, ja verím, že to, čo ste pozerali, počúvali dnes, bolo pre vás povzbudením. Ak áno, prosíme vás, dajte nám o tom vedieť v komentároch, napíšte nám správu na Instagrame, kdekoľvek, budeme veľmi radi a my sa na vás tešíme pri ďalších flashbackoch. Dnes to boli flashbacky s Michalom Irsakom z Koinonie Ján Krstiteľ. Michal, ďakujem ti ešte raz, že si prijal pozvanie. Ja ďakujem, bola to super skúsenosť. Takže teším sa opäť na o pár rokov na ďalšie. Určite áno. Tešíme sa aj my. Priatelia, majte sa krásne. Čaute. Ahojte, čaute. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.